Čaute, práve sa nachádzame na štadióne FC Lokomotíva Košice a dnes si ideme tuto s chalanmi vyskúšať 2v2 challenge. Tuto máme brankára a postupne sa vám chalani predstavia a poďme na to. Čaute, volám sa Adam, hrávam v Gráde a mám 20 rokov. Čaute, volám sa Dominik, v roku 2007 som hral obrancu za Lokomotívu Košice. Čaute, ja som Maťo, mám 26 rokov a hrávam za Lokomotívu Košice. Ja som Martin, v roku 2013-2014 ste ma mohli vidieť v Reále Madrid. Volám sa Samuel a naposledy som hrával už prvoligom Komárne. Ste pripravení? Lebo ja nie. Chcem len povedať na video, že som mal úraz hlavy, takže idem len na 50%. Bohužiaľ. Ja som behal s Beckhamom na pravej, Beckham bol práve krídlo, ja som bol falšná devínka, naľavo bol, teraz si nespomínam jeho meno, kámo, rýchlo. Dudič Peter. Dudič Peter som mňou išiel zo slovenskej repre. Máme tu prvú challenge, čo budú vlastne priame kopy cez múr. Ja, môj pik je Adam, keďže som vyhral hod mincov. Budeme sa snažiť prispieť k týmto chalanom nejaké body tam hodiť. V konečnom dôsledku asi to bude na nich. Ale budeme sa snažiť, dáme za seba všetko. Dáme za seba všetko a prispiejeme k tomu minimálne bodom alebo dvomi. Poďme na to. Plánujem. Veľa šťastia. Ideme na to. Veľa šťastia. Lepší vyhra. Skús to tam. Ja sa bojím, že žltému vypálim bombu. A žltému nevadí, tomu treba. Obstrel ho, kámo. To už s Margecam som videl, že nedáš. Ale išla. No Toto nič, to nemám aim. Čo sa smieš ty, tulifer? Ó, ale letí to. Nevadí. Bola taká out of pocket. Mazaný. Oh. Na teba! Matka Božia. Dobrá. Joj, pozri. Joj, škoda, že to nešlo pomedzi hlavy. Ty p***o, ale dobrá bola. Než mu pustíš nejaký gol, to je Košičan. Hej! Chcem sa ospravedlniť všetkým mojim Galactic fanúšikom, že ma podporovali ma všetci, áno, ale veľa sily som dal. No. Panák down, ale myslím, že letal som dobre, len keby menej sily dám gól, 100%. Napríklad starý, to ste videli, že to je taký FIFA hráč. To vyšiel vonka a ten jeho futbal to bol taký, že on stál jak stĺp a okolo neho chodili góly dávať, takže vidíte. Jaj, to skoro tam padlo. To bude vôbec na videu. Keby bolo, tak sa ospravedlňujeme. Ťažké to bolo. Ťažké. Musím povedať, že ja som ako nechával free kicky Beckhamovi, tak ja proste... A Dudaš ešte strieľal za mňa. Kámo. Si pamätáš zo základnej? Pamätám. Pamätáš, nie? Ale keby tam nebol brankár, dám gól. Asi 3 by som dal. To hej, inak. Pravda. Ale ono, že sa hrá s brankárom inak. Škoda inak. Škoda. Keby sa dal bez brankára, akože dal by som aj ja, možno. Pre televíziu Markíza, Jozef Duda. Jozef Duda, vieš, ktorý? Štvrtáce. Ježiš, štvrtáce. Ale Jozef je iný. Jozef on je Menovci sú. Menovci. Teraz si budete v týme. Ty ko... Dobrá! Majú ťažšiu, ne? No, chudák. To bol jasná, ale... Musím povedať, že to bol podplatený brankár toto. Samozrejme, že starý, vidíš, to je influencer. Chlapci, od 1 do 10 komentárov rating. 1 like, 1 páčenie sa tu kopaček. Nie. Dobrá.
To neviem, či by malo platiť súdi. Za čiarou súdi. Z Dčka sa strieľa. No. No poď poslednú. Dobra. Tu vidím slabinu, keďže starý je fakt, že 0. Teda nie 0, ale nulový strelec. A ja aspoň získam body. Daj sem tie cigarety. Nemám sílu, kámo. Ale tak to je veľká diaľka na technickú. Hej? No! Áno. On nemá na ďalej. Aha. Áno. Moc silná. Silná. Áno. Teraz sa ukáži. Akože tu som nikdy nehral osobne. Tu hrali proste starí. My sme hrali v Košickej majstraky. Prvú ligu, musím povedať. No ale ako obranca musím povedať, že tieto strelecké záležitosti mi idú menej. Ale keby súboj telo na telo, technicky stále zvládam. Tá sadla. To by bol. Dobrá. Už sa mu nechce hádzať, čo? Fantázia! Fejkuje, Nepríjemné. Fejkuje, že vysmonkujú Ačko a pôjdu na Bčko. Čo si chcel? Doprava som chcel, ale... Nezabúdajte na to, čo som hovoril. Galacticos. Nájdete ma. Dudňak. Áno. Alebo le. Čaute, ja som Nesta, neprestálna Vesta, futbalová cesta, Real Madrid 2013-2014. Nájdete ma pod menom Jozef Dudáš. Mal som ju registračku vtedy, lebo Fero Janoš z 6. C mi ju zobral. A čakám vás na kiku, kde môžete hovoriť slovo vystrihni. Bú! Ďakujem za priazeň, ďakujem za priazeň. Zanechajte každopádne odber a like na tomto videu, ak sa vám páčil tento challenge. Dobrá, tá bola najbližšie. Nevadí. Som ťa naťahol trošku. Poď jak Fan Persie. Aj, more, prvá dobrá bola, potom už nič. To
To je veľa rokov, kámo. Veľa rokov za počítačom. Čiže, ponaučenie, nedávajte si dlhé pauzy. McGregor to pocíti tiež. Dlhé pauzy nie sú dobré. Dobrá. Ó, nezlomil si nohu? Nie. Nie, dobre. Aspoň má menšiu depresiu. Boli ma trieslo. Jako folka je chladená. Prvá hneď. Joj. Je tam. Je boskrt. Ty vole! Ty koky! Máš ten pattern v nohe. Aha. Dobre, odklepávam. Ty koky. Tak ty ako formu tyla teraz. Čo si blázen? Ty späť. Dobre, vzdávam sa. Ale Angličák si dal jaký, starý? Angličák si dal jaký? To som rád, že som prehral proti 4, lebo to je akože fakt akože klobúk dole. Ale dal som jeden. Dal si. Čiže nie som posledný. Ty si tiež dal jeden, ne? Nie. Nedá sa jedno brno? Nie, ale 5 letelo okolo, takže. Boli ma trieslo. Teším sa k počítaču. Ja musím povedať, že po tomto víkende sme vystriedali 3 športy a už som hotový. A to je moc. Ja to je veľa. Sme dali golf, motokary a teraz futbal. Ešte minigolf, takže skoro 4. To 3,5. To my sme, moje telo nechápe, čo sa deje. To je jak proste, moje telo dostalo otrávil. takzvaný šok. Ale musím povedať, že kopačky, Predator sú tam. Pozor. Pre ďalšie videá zanechaj like, odber. A keď sa ti to páčilo, tak zanechaj nejaký pekný komentár. Shoutout Lokomotíva Košice, shoutout chalani, brankár, strelci, bombastik. Hrajte šport, hrajte futbal, mladí hlavne, prihláste sa, jete bomby. Čaute, vidíme sa. Fotbal budeme hrát taky na Enterprise Hangout. Zaregistruj svůj tým do 3v3 fotbalového turnaje a vyhraj například lístky na zápas party pro sebe a svý kámoše. Tvůj tým přihlásíš v odkazu pod videem. Hangout není jen o fotbale, potkáš taky svý oblíbený streamery, zahraješ si ve videu a pochutnáš si na grillovaným prasátku. Doraž za námi 10.8. do sportovního areálu Pražačka, vstup je zdarma.